Zvykol som tu ľudí strašiť pavúkmi. Volá sa ten pavúk metatemnostná. Toto je mini pavúk proti tomu, čo tu kedysi bolo. Pokiaľ chceme hovoriť o baníctve Banskej Štiavnici, pokiaľ chceme hovoriť niečo o našej štôlni, musíme sa trošičku zavrtať aj do geológie. A v tej geológii sa musíme vrátiť nejakých 15 miliónov rokov dozadu, keď vlastne na tomto území bolo pobrežie plytkého teplého mora a na tom pobreží pomaličky rástol a mohutnel šťavnický stratovulkán. Jediná trojrozmerná vec, ktorá tu pribudla, je tento svätý Kliment. On vyzerá, že je chudáčik z dreva, ale není z dreva, je to kópia urobená z nejakého silikónu. Je zaujímavé, že toho roku síce nám tam zmizli tí pavúci vpredu, ale objavilo sa nám tu obrovské množstvo komárov, takýchto zaujímavých. Len tu takto čakajú na volačo, nevieme na čo. V podstate sopka dosoptila, skončila svoju sopečnú činnosť a ďalšie milióny rokov prichádza erózia. Matka príroda formou vody, či už teda ako prívalových dažďov alebo snehu, ľadovcov, pomaly obrusuje tú krajinu. Teraz máme Sitno, ktoré má niečo vyše 1000 metrov, čiže 3/4 tej obrovskej sopky už erózia zobrala stadeto preč. A stalo sa to, že tie rudné žily, predtým skované v hlbinách tej obrovskej hory, sa dostali na povrch. Ten terén nad nimi bol tak obrúsený, že tie rudné žily vychádzali na povrch. Materiál, ktorý obsahovali, tá erózia brala tiež a dostávali sa tie minerály do potokov, z potokov do riek. No a tu už prichádzajú prví baníci. Vždycky podľa tých konkrétnych okolností, ktoré boli, sa robili aj tie výmerovky, lebo samozrejme boli to ďalšie investície navyše. Čiže baníci sa snažili to robiť bezpečne, ale teda čo najlacnejšie podľa potreby. Po veľmi krátkom čase, ako sa tí baníci dostanú pod zem, nastanú problémy s vodou. Každá šachta je v podstate studňa, ktorej hlavnou úlohou je zachytávať vodu. Čiže šachty sa nám plnia vodou, baníci musia vynaložiť dosť veľké úsilie na to, aby stade tú vodu vyčerpali. Čím sú hlbšie, tým je tej vody viacej. Táto naša štôlňa, Glanzenberg, odvodňovala dobývací priestor v kopci Glanzenberg, kde boli vlastne prvé dobývky na Štiavnicku, takéto hlbiny, o ktorých vieme. Prvýkrát sa spomína v nejakých dokladoch z roku 1560 už ako hotové banské dielo. A jej funkcia sa postupne menila, ako som vravel. Prvo to bola len tá prieskumno-odvodňovacia chodba, maličká kresanica, ktorú potom neskoršie, a to už opäť nevieme presne kedy, ale keď už poznali pušný prach, keď už poznali strelné práce, tak tú chodbu zväčšili. Pravdepodobne sa vtedy využívala na dopravu a tá pôvodná kresanička bola asi takto široká, čiže bolo treba ju zväčšiť, čiže ona bola zväčšená a tým, že ide veľmi tesne pod to mesto, nachádza sa v hĺbke tuto na začiatku nejaké 2 metre, v strede mesta niečo vyše 30 metrov a ide tak cikcak po tú hlavnú ulicu, že raz je pod domami na jednej strane, raz je pod domami na druhej strane, tak mešťania vedeli, že to tam majú a tlačili na tých baníkov, aby ju udržiavali v dobrom stave. Z tej pôvodnej chodby sa nám zachovalo strašne málo a toto je jedno z tých miest, ktoré nám ukazuje. Toto tu s týmito ďubkami, zárezíkmi je pôvodná stena tej chodby, takto hore. Tuto potiaľ je pôvodný strop, takto, a tuto začínala druhá strana. A následne potom, keď ju potrebovali zväčšiť, pravdepodobne kvôli tej doprave, tak nemali problém v dobe, keď už poznali trhaviny, poznali pušný prach, navrtať túto bočnú chodbu a tuto krásne vidíme, tu je pozostatok po tom vrtaní, toto je koniec toho vrtu, takto išla tá dierka niekde až sem, odtiaľto navrtali dieru, samozrejme nie jednu, ale teda niekoľko
dali tam trhavinu, odstrelili, vyviezli von. Tie presakujúce vody vyplavujú rôzne minerály. Pokiaľ sa nad nami nachádza nejaké nepatrné zrudnenie, tak samozrejme tá voda vyplavuje z toho zrudnenia aj minerály kovov, hydroxidy kovov, takže vznikajú nám tu takéto náteky. Pokiaľ je to oranžové, červené, je v tom železo, pokiaľ je to čierne, je v tom mangán. Zvyčajne je to taká zmeska a voláme to banský oker. V roku 1750 prejavil manžel Márie Terezie František Štefán Lotrinský túžbu pozrieť si stredoslovenské banské mestá, pozrieť si Šťavnicu, lebo čak to bola pokladnica Rakúsko-Uhorska vtedy. A teda v tom roku 1751 aj cisár pán prišli do Šťavnici ako taká jedna prvá veľmi významná osoba. Oni Šťavnicu navštívili aj predtým významné osobnosti, ale toto máme ešte tak dobre v pamäti, lebo sa zachoval komplet scenár a veľa pamiatok na túto návštevu. Zaužíval sa pojem cisárska prehliadka pod Šťavnicou, alebo cisárska cesta pod Šťavnicou. A už potom aj mnohé ďalšie významné alebo aj bezvýznamné návštevy, ktoré sem prišli, si považovali za povinnosť a česť zopakovať túto prehliadku. Takže mnohí ďalší takíto príslušníci vyššej šlachty, keď prišli do Šťavnici, tak si túto trasu prešli a niektorým z nich, teda cisárovi pánovi a jeho chalanom v prvom rade, ale aj ďalším významným ľuďom sa potom osadili pamätné tabule, ktoré tam zostali dodnes, čo je teda zaujímavé. Keď sa začali tieto významné návštevy chodiť, tak niekto asi usúdil, že nie je vhodné, aby takíto papaláši chodili po rebríku a preto pravdepodobne opäť nemáme na to žiadne dôkazy, ale ja si myslím, že toho roku 1777, keď sa robili tie velikánske opravy štvoľní, tak sa aj urobilo prepojenie týchto dvoch obzorov týmito schodmi. 1993 vzniká Banícky spolok, alebo sa obnovuje Banícky spolok v Šťavnici a vlastne jednou z prvých takých vecí, čo ten Banícky spolok začal presadzovať v súčinnosti s Banským múzeom a s hlavným Banským úradom, ktorý tu máme, že teda poďme sami pozrieť na tú štvoľňu, lebo tak, ako pred stovkami rokov sa tí mešťania obávali, že sa niečo môže stať, tak nič sa nezmenilo. Tá štvoľňa v podstate je len o 100 rokov zanedbanejšia, ako sa používala. Taký zaujímavý minerál, ktorý sa volá epsomit. Takéto drobné kryštáliky, drobné tyčinky sú tu vidieť. Je to horečnatý minerál MgSO 4 krát nejaká voda a on žije len v bani, lebo keď ho vyberieme von, tak tá voda sa vyparí a minerál sa nám rozsype na drobný prášok. Sem tam nám to aj hrybík narastie nejaký. Tá odvodňovacia štvoľňa Glanzenberg príde sem, tu prudko zabočí doprava a pokračuje pod ten kopec Glanzenberg, skade brala tú vodu, ktorú odvodňovala. Zhruba po nejakých 50-60 metroch tu už máme závaly, je to zasypané na plný priemer banského diela a už sa ďalej chodiť nedá. V roku 2000 bola tak asi koncom roku 2000 už bola štvoľňa vyčistená, vyzmáhaná. Koncom roku sme robili kolabdáciu a vlastne potom ešte boli také nejaké prípravné práce, ako ju prevádzkovať. A myslím, že v júni 2001 nám ju slávnostne otváral pán prezident Schuster. Toto je špecialitka, toto je pikoška, toto je niečo, jednak ideme v stopách tých dávnych významných ľudí, ktorí tam boli, čo si mnohí ľudia považujú aj dodnes. Ideme v autentickom surovom prostredí bane bez osvetlenia, čiže každý si tam musí svietiť sám. A veľmi dôležitý je prínos toho lektora. Akože je to expozícia v múzeu, kde to stojí na tom, aký ten lektor urobí program.